Ahojte ľudia, toto je opäť na video vlog aj s Denisom. Čas ľudia. A toto bude trošku informačné videjko, lebo všetky vlogy vlastne, čo som mal na Minimal TV, som si dal na Minimal Vlogs. Takže určite sledujte, dávajte lajky, odbery a dislajky nie, alebo si nastavte. Že? A práve prichystávame táborák. Ešte sa vám ozvem, keď bude ešte večer sa vám možno ozvem, keď bude toto už horieť, tá veľká fatra. Pozrite sa, čo sme si zatiaľ prichystali. Tak to by bola naša tá fatrička. Že Denis a ešte sa vám ozvem. Takže zatiaľ čauky. Ja toto je, to vám vlastne ozývam. Vlastne včera som natáčal tú prvú časť a teraz toto je vlastne už druhá časť, lebo spájam tie videá, viete. A lebo včera sme nezapálili ten oheň a pozrite sa za mňou. Je 1 hodina aj 15 minút a už som ho zapálil, lebo sa mi nechcelo čakať na večer, tak som ho rýchle zapálil. Ináč, ja to mám na takej plechovej na takom plechovom podnose a pozrite sa. Takže videli ste to, trošku silný oheň som spravil. A pozrite sa, z toho podnosu sa dymí. Videli ste, z toho sa strašne dymilo. Na čo by som vám povedal vlastne, ja už na tie vlogy, čo som mal na Minimal TV, som dal na Minimal Vlogs, takže určite čekujte, dajte odber, lajky a dislajky nie, lebo to je zle. Takže zatiaľ ešte nie, ešte sa vám ozvem večer, keď bude mega veľký oheň, plánujeme spraviť. A zatiaľ čauky. Ľudia, toto sa vám ozývam vlastne z toho vlogu. Ten vlog, tá informačka a táborák vlastne už robím 3 dni. Pozrite sa za mnou, jaký táboráček je, to je bratranec. Čaute. Vidíte, toto táboráček. Tu. Ešte? Čekaj. Presne pod palicu. Presne tak. A pozrite sa, teraz práve bereme drevo. Takže to ešte to ideme odniesť. Pozrite sa. Tak ohnívak. Vidíte? To je tá veľká fatra, o čom som vám celý ten čas hovoril. Ale to je strašne teplo. Som od toho možno 5 metrov, neviem, ale 30 stupňov, že? No, tuto je ten náš spomínaný tehlo green screen. Pozrite sa za mnou. A ináč, ešte aby ste nezabudli, všetky vlogy, čo som mal na Minimal TV, dávam na Minimal Vlogs. Nechce sa mi to dávať do popisu, tak som vám to iba takto hovoril. Ešte raz vám to zopakujem, že všetky vlogy, čo som mal na Minimal TV, dávam na Minimal Vlogs. A ešte sa vám ozvem, keď budeme mať ešte väčší za chvíľu. Zatiaľ čauky. Ľudia, už som pri ohni, že konečná. Vlastne toto je už koniec vlogu. 3-dňový vlog. Paťo, pozdraví. Čaute. A neviem, čo vám mám povedať. Ešte možno pôjdem na húpačku. Dobre. A
Zatiaľ čauky.